Dobre, Palo, ja tebe položím otázku teraz, že čo ty hovoríš ako človek z boku na tieto opatrenia, ktoré tu zazneli? Určite považujem zákon o štátnej službe alebo zmenu toho súčasného stavu za kľúčové opatrenie a s tým úzko súvisí aj zákon, ktorý bol schválený v predchádzajúcom roku, a to je zákon o ochrane oznamovateľov. Tie veci, ktoré sa dejú na ministerstvách, na štátnych orgánoch, sú pod drobnohľadom tých zamestnancov, ktorí tam pracujú. Čiže ak vieme vybudovať systém, ktorý zabezpečí ochranu alebo respektíve získavanie informácií o nekalých praktikách, tak sa celkovo zmení atmosféra toho prostredia, kde fungujú aj súčasní predstavitelia, najvyšší predstavitelia týchto inštitúcií. Konkrétne s whistleblowingom je taká skúsenosť, že v súkromných podnikoch podľa ACFE, čo je Medzinárodná organizácia forenzných auditorov, tak zdrojom odhalenia podvodov whistleblowing alebo informácia od zamestnanca je až v 42% prípadoch a keď to porovnáme s 15% z interného auditu, respektíve zisťovaním interného auditu, tak dostávame odpoveď, prečo táto legislatíva ide naprieč celou Európou. Pôvodne anglosaské riešenie sa momentálne vo veľkej miere implementuje nielen na Slovensku, ale aj na Balkáne a v ďalších krajinách. Ďalším takým prvkom, ktorý by som povedal z tých legislatívnych opatrení, je zákon o slobodnom prístupe k informáciám. Aj keď sa nám môže zdať, že ten zákon tu máme a že funguje, tak ten zákon zaznamenal výrazné zmeny v ostatnom období, ale nie tak ani legislatívnou činnosťou ako rozhodnutiami Najvyššieho súdu vo viacerých prípadoch, ktoré sa postupne šíria aj prostredníctvom odborných publikácií v štátnej správe, samospráve a začínajú si to osvojovať jednotliví predstavitelia, čiže zužuje sa ten priestor pre informácie a sťažuje sa aj tie kontrolné možnosti mimovládnych organizácií, ako sa dostávajú k informáciám. Čerstvá skúsenosť je s ministerstvom zdravotníctva. Vieme, ako veľmi citlivo verejnosť vníma kradnutie v zdravotníctve. Napriek tomu sme dostali rozhodnutie ministerstva zdravotníctva, že nám nesprístupní analýzu jednej nemocnice a sme vlastne donútení toto právo žiadať na súde, čiže to znamená pre nás zvýšené náklady. A aby som to dal do toho kontextu, že čo je možné spraviť, bola aj pod vedením súčasného ministra spravodlivosti pripravená rozsiahla novela zákona o slobodnom prístupe k informáciám, s ktorou sme neboli až nejako veľmi spokojní, ale riešila tie základné problémy z praxe. No, rozhodla sa vláda, alebo rozhodli sa súčasní predstavitelia vlády, že tú novelu nepredložia, takže pravdepodobne sa nedostane v tomto volebnom období do legislatívneho procesu. Na druhej strane tu máme tú realitu, ktorá nám zužuje právo na informácie, respektíve sťažuje fungovanie organizácií, ktoré sú zamerané primárne na odhaľovanie nekalých praktík pri nakladaní s verejnými prostriedkami. Všeobecne možno povedať, že tie opatrenia buď smerujú k zúženiu tých možností, alebo to je to zužovanie voľnosti v rozhodovaní, nárokovateľnosť eurodotácií určite takýmto opatrením je, alebo potom vytvárame opatrenia, ktoré nám posilňujú tú kontrolu.